Naša spoločnosť sa zaoberá prepravou lodných kontajnerov a pôsobí na trhu už od roku 1993. Špecializujeme sa na prepravu kontajnerov v rámci Európskej únie, napríklad na trase Bratislava-Koper. Naším cieľom je udržateľná a kvalitná nákladná doprava. Na začiatku roka 2022 sme rovnako ako všetci ostatní zápasili s dramatickým nárastom nákladov, najmä pohonných hmôt. V tom čase sme už boli zapojení do rozsiahlej spolupráce so spoločnosťou Bridgestone. Na valivý odpor má vliv každé koloso, pravitáče i návěsu. Teprve vybavení obou vozidel pneumatikami s nízkým valivým odporem umožní využít jejich plný ekonomický potenciál. Samotní vodiči si pneumatiky Bridgestone pochvalujú pre dobrú prilínavosť na mokrom povrchu, dokonca aj na diaľnici v zimnom období. Významne sme znížili spotrebu paliva, v priemere o 1,5 až 2 litra na 100 km, čo predstavuje okolo 6% v zrovnaní s doteraz použitým typom pneumatik strednej triedy. Nové pneumatiky Bridgestone Ecopia taktiež zaistujú rovnomerné zjazdenie dezénu, vďaka čomu očakávame vyšší kilometrový výkon. Rozsiahla skúška testovacích pneumatik Ecopia novej generácie, ktoré majú najlepšie hodnotenie v spotrebe paliva, nám otvorila oči a ukázala vplyv valivého odporu pneumatik na úsporu paliva.